Bratislavský samosprávny kraj zachraňuje kultúrne a historické pamiatky. Jednou z nich je aj synagóga vo Svätom Jure. Tu sa rozhodol komplexne zrekonštruovať a opäť ju sprístupniť verejnosti. Synagóga vo Svätom Jure je budova, ktorá bola tesne pred kolapsom. Na poslednú chvíľu sa Bratislavský samosprávny kraj rozhodol zasiahnuť a zachrániť ju. Je to významná kultúrna pamiatka, keďže sa viaže aj na osobu slavného bratislavského rabína Chatama Sofera. Nachádzame sa v stavbe synagógy, ktorá ale pôvodne bola stavbou kúrie, tzv. Jesenákovej kúrie, ktorú si židovská obec prenajala od mesta v roku 1787. Preto aj dlho očakávaný nami architektonicko-historický výskum nám pravdepodobne ukáže aj staršie historické dáta tejto stavby. A súčasťou ktorého teda bude pravdepodobne reštaurátorský výskum, kde budeme reštaurovať alebo dokazovať aj iné pôvodné architektonické články, ktoré nepatrili k synagóge, ale ešte k pôvodnej kúrii. Čiže je to taká netypická stavba, lebo nebola postavená ako iné synagógy iba z tejto funkcie, ale z pôvodne úplne inej stavby. Začíname s architektonicko-historickým výskumom, ktorý bude taký prvotný v skúmaní tejto pamiatky. Z tohto výskumu by nám malo vyplynúť, aj pravdepodobne vyplynie, že budeme realizovať reštaurátorský výskum a možno archeologický výskum. Súčasťou toho architektonicko-historického bude aj dendrochronologický posudok na dreviny, ktoré sa nachádzajú v synagóge, čiže nosné konštrukcie, a takisto archívny výskum, ktorý nám vlastne odhalí veľa ešte doposiaľ nepoznaného z histórie tejto stavby. Čiže hoci by sa mohlo zdať, že sa so synagógou nič nedeje, tak sa deje, len je to zatiaľ iba v takej papierovej a výskumnej fáze. A pokiaľ nám Krajský pamiatkový úrad jednotlivé dokumentácie, ktoré predložíme, schváli, tak môžeme pristúpiť už k samotnej obnove, ktorá bude aj pre verejnosť viditeľná. Aktuálne máme zastabilizované konštrukcie, nosné a strechu, ktorej sa nachádzali už aj diery v strešnom plášti. Pri samotnej stabilizácii objektu bol prítomný aj reštaurátor, ktorý pozeral, keď už sa dalo do objektu, boj po stabilizovaní konštrukcií malby, ktoré sú tu zachované. Hlavne to vidíme na týchto stenách. To bude vlastne súčasťou reštaurátorského výskumu, nakoľko tu bolo niekoľko výmalieb realizovaných v interiéri. Máme tu zachovanú šablónovú výmalbu z 20. storočia 30. rokov v štýle Art Deco, ale pod ňou je ešte ďalšia výmalba kvádrovania. Takže aj toto bude predmetom ďalších diskusí, čo v budúcnosti pri obnove pamiatky zachovať, či zakonzervovať, alebo obnoviť podľa aktuálne dochovaných vzorov. Záchrana tejto národnej kultúrnej pamiatky bude síce kľukatá, ale veríme, že výsledok bude stáť za to.